Ďakujem. Ten jeden moment, ktorý už počúvam niekoľkokrát alebo v niekoľkom prejave ohľadom tejto témy, je situácia grécko-tureckých hraníc a z dvoch rôznych momentov. Prvý, si spomínal pán minister, myslím v tej júnovej debate, to bol ten 10-hviezdičkový 200-miestný tábor, ktorý Gréci za 260 miliónov eur vybudovali. A ďalší ten aktualizačný moment prišiel nedávno, myslím, že na eurovýbore, kedy sa hovorilo o tom, že absolútne nezvládajú tú suchú hranicu, alebo teda nie tú morskú, ktorá je asi v dĺžke dvojnásobnej dĺžke našej hranice s Ukrajinou. Pre mňa je pomenovanie tých šiestých príčin zlyhania v túto dobu dobrých a možno, že tráfajú, ale mám základnú otázku a to je, že kde boli tie samity, rady a formácie rady dávno predtým, pretože pred týmto vypuklým problémom, keďže tu tých ľudí máme. Ak máme byť na projekt Európskej únie nejakým spôsobom náročný a teraz sa nám deje to, že k tomu Grécku sa veľmi opatrnúčko vyjadrujeme, ako sme počuli nejakou vetičkou, tak prečo sa do nemoty správame napríklad ku Grécku tak, ako k chorému pacientovi? Vieme, že spôsobil problém v eurozóne, vtedy sa to dotýkalo peňazí a napriek tomu sme boli vyzývaní k solidarite. Teraz sme opäť vyzývaní k solidarite, len bohužiaľ sa jedná o milióny alebo 100 000 ľudí a ľudských osudov, ktorí nám do Európy chodia. Preto sa pýtam, kde a prečo sme nezačali o mnoho skôr s kritikou toho, že nedodržiavajú šengenské pravidla dávno.